Pozdravujeme všetkých televíznych divákov Jojky. Televízia Joj je v pohybe a my vás všetkých pozdravujeme z Košíc! Jojka je v meste. Toto je prvá Jojka v meste. Dnes v Košiciach naživo z námestia je úžasná atmosféra, je úžasné počasie. Skvelí Košičania prišli podporiť svoju milovanú televíziu. My sa z toho veľmi tešíme, pretože dnes aj vysielame naživo priamo odtiaľto z Košíc. A nie len takéto tie naše vstupy, ale pochopiteľne aj noviny televízie Joj mimoriadne atraktívna vec. Áno, dnes naživo nielen atraktívna, ale aj technicky veľmi náročná, ale spoločne s Košičanmi to zvládneme. Dnes v novinách uvidíte Janka Mečiara a samozrejme aj Adriánu Kmotríkovú. Adriana, vítaj vo svojom rodnom meste. Ďakujem, zdravím všetkých Košičanov, ktorí prišli aj v tomto pekle horúcom, prišli nás podporiť a veľmi sa teším, že som tu. Ja som v tejto uličke chodila na hudobnú školu 9 rokov, to kúsok ďalej na gymnázium, takže to sú moje priestory. A tu na tomto pódiu dnes budeš moderovať noviny televízie Joj.